Píska. Neuveriteľné. Čo si to tu, čo tam robá? A čo si dosraný zo zubára, že ty urobíš strojek? Že budeš vyzerať ako kokot? Neboj sa, že ty už vyzeráš ako kokot. Ne, ak to bojím sa, však nemôže mať každý zuby jak ty. Temeraf, ja mám romanské zuby. Ani jeden kas a ani jedna návšteva u zubára. Hej, Fero, už ide ven. Ten jak vyzerá Fero, Shredderis. No čo máš na zubok, čo? Nechceš žuvačku? Ja, ty nemôžeš. Peťko, nesmej sa tomu Ferkovi. Však ja sa mu nesmiem, ja si z neho len robím piču. Prosím. Áno, povedal som piču, ty kokot. Mám zubáres, no povedz, aké mám zuby. Pre boha. Bove, čo? Také som jak živ nevidel. Burda ďalej Dan. No toto bude musieť vytrhnúť mostí korunku a určite strojček. Čo? Jaký strojček? Čo si jebnutý? Ja nechcem žiadny strojk. No otvorí takú kotvoriu. Fú, bráško, ja som tak rád, že nemám ten strojček. Prečo? Však to je náhodou štýl, bráchu. Tu